Nech táto tu strana, ktorá je naľavo, predstavuje polovodič typu P a tie modré guličky budú predstavovať diery a táto tu strana, ktorá je napravo, nech predstavuje polovodič typu N a tieto tu guličky budú predstavovať voľné elektróny. Ak takto spojím polovodič typu N s polovodičom typu P, tak niečo zaujímavé sa udeje tu na rozhraní. A to také, že tieto tu elektróny budú chcieť zaplniť prázdne miesta v týchto dierach. Hej. Takže tie elektróny odtiaľto zmiznú a zaplnia tieto prázdne miesta v tých dierach a na rozhraní mi tým pádom vznikne elektricky neutrálna, elektricky nevodivá oblasť. Hej. No, táto tu oblasť sa nazýva oblasť priestorového náboja. Hej. A nenazýva sa oblasť priestorového náboja len tak hoci jak, a to z takého dôvodu, že predtým ten polovodič typu P bol elektricky neutrálny. Hej. Lenže teraz z toho polovodiča typu N sem pribudli nejaké tie elektróny. Hej. A keďže sem pribudli elektróny, tak to vyzerá tak, ako keby táto tu oblasť bola teraz elektricky záporná. Hej. A predtým bol polovodič typu N elektricky neutrálny, lenže elektróny odtiaľ teraz odišli, takže by sa to malo javiť tak, že táto tu oblasť by mala byť elektricky kladná. Hej? A preto sa to nazýva oblasť priestorového náboja. Z jednej strany je oblasť akoby kladných a z druhej strany akoby oblasť záporných nábojov. Ale celá táto tu oblasť sa javí elektricky nevodivá. Čo sa udeje, ak by som teraz na takéto spojenie P a N pripojil teraz batériu a to takýmto spôsobom. To tak, že na polovodič typu P by som pripojil kladný pól a na polovodič typu N by som pripojil záporný pól. Hej. Vieme teraz, že zo záporného mali začať tiecť elektróny takýmto spôsobom, smerom k polovodiču typu N. Hej. Tie elektróny budú chcieť prísť sem a tých elektrónov sa tu objaví viacero. Hej. Viac a viac elektrónov sa tu objavuje. Hej. A tie elektróny ale sa nechcú dostať cez tú oblasť priestorového náboja. Oni tady akoby ani nechceli prejsť. Pretože je tá elektricky neutrálna. Ale pokiaľ sa mi podarí dodať zaujímavú batériu, možno prekonám nejaké napätie, tak tie elektróny naozaj budú chcieť preskočiť odtiaľto a dostanú sa sem. Hej. Tie elektróny začnú preskakovať z jednej strany na druhú. A ak sa mi podarí ale dodať nejaké zaujímavé napätie. Ale aké je to napätie? Že? Pokiaľ by som dodal povedzme na tú batériu 0,2 V, hej, tak tie elektróny ešte nepreskočia. Takže 0,2 V nie je ešte dostatočne veľké napätie. Pokiaľ by som ale dodal napríklad také napätie ako 0,6 až 0,7, okolo 0,6 V to začína, hej, pokiaľ by som dodal 0,6 V, tak tie elektróny už pomaly začínajú preskakovať z jednej strany na druhú a tým pádom začína celým obvodom pretekať elektrický prúd. Hej. To, čo ja som musel spraviť, teda, je prekonať oblasť priestorového náboja. A javí sa teda, že oblasť priestorového náboja ako keby mala hodnotu 0,6 V. Hej. A pokiaľ sa mi na batérii podarí nastaviť väčšie napätie ako je 0,6 V, tak sa udeje aj to, že elektrický prúd v takomto smere začne tiecť. Čo ale, ak by som ja teraz zapojil opačným spôsobom moju batériu na tento PM priechod. Hej. Skúšam si to tu skopírovať a nakopírujem si to vedľa. So pár vecí povymazávam. Povymazávam šípky pri oblasti priestorového náboja. Oblasť priestorového náboja píšem, že je OPN, ale teraz čo spravím je, že teraz zapojím batériu trochu naopak. Hej. Zapojím ju tak, že
na polovodič typu N dám kladný pól a na polovodič typu P dám záporný pól. Hej. Čo sa udeje v tomto prípade? Hej. Z polovodiča typu P, kde mám samé diery, tak tie budú priťahované tými elektrónami, ktoré sa nachádzajú na zápornom póle. Že tie diery budú chcieť prísť sem. Hej. A zase naopak, elektróny, ktoré sa nachádzajú v polovodiči typu N, budú chcieť prísť sem. Hej. Čo sa teda udeje? Udeje sa napríklad to, že tieto diery odtiaľto odídu a tak všetky ostatné diery sa posunú. To znamená napríklad tieto diery odídu sem. A obdobne tieto elektróny na tejto strane sa posunú k kladnému pólu, takže všetky tieto elektróny sa posunú sem. Čo sa tým pádom udeje? Udeje sa toľko, že celá oblasť priestorového náboja sa nejakým spôsobom rozšíri. Hej. Keďže sa oblasť priestorového náboja rozšíri, tak v takomto zapojení ja dozaista nedokážem nikdy viesť elektrický prúd. Hej. Čiže pokiaľ som zapojil zdroj tak, že som zapojil kladný pól na N-typ polovodiča, elektrický prúd dozaista netečie nikdy. Hej. Pokiaľ som ale zapojil kladný pól na P-typ polovodiča, tak elektrický prúd tečie, ale až po prekonaní istého napätia. Hej. A to isté napätie niekedy nazývame, že prahové napätie. Hej. Po prekonaní nejakého prahového napätia, ktoré v našom prípade je okolo 0,7 V. V tomto smere teda nazývame PM priechod priepustný a v tom smere opačnom ho nazývame nepriepustný alebo takedy záverný. Takto funguje teda PM priechod po pripojení elektrického napätia.